Myšlienka založiť Legiu vznikla niekedy okolo roku 2014. Tá myšlienka, že urobíme niečo veľké, niečo, čo ľudí naozaj poteší. Legia v tej podobe, ako je dneska, je v podstate ešte nedokončený projekt. Verím, že keď postavíme a dokončíme druhú etapu, očakáme, že to bude top jednotka na Slovensku. To je zámer a tomu podriadíme všetko. Koncept Legie je troška iný druh fitness centra. Chceli sme niečo, kde sa môžu zabaviť alebo proste realizovať ľudia od detičiek až po dôchodcov, vrátane komplet celých rodín. Tomu sme podriadili aj vlastne tie služby. Keď sa vôjde do areálu, tak síce to pôsobí možno viac ako Luna Park, ale to bola myšlienka. Keď vlastne vôjdeme do Legie, prvé, čo ľudí zaujme, je priestranný bar, pretože chceme, aby si ľudia v kľude mohli posedieť u nás, dať si nejakú kávičku, drink. Solária sme poskytli vertikálne, horizontálne, podľa toho dopytu, ktorý vlastne už bol na začiatku. Legiu samozrejme potom tvorí tá hlavná silová časť fitness centra, ktorá je na prízemí. A smerom potom na poschodí vzdušnejšie. Legia má svoj vlastný športový klub s názvom Legia Fitness Brezno. Za posledné 2 roky sme doniesli aj niekoľko medailí, pohárov, čiže pre nádených športovcov, ktorí by chceli v budúcnosti pretekať v kulturistike alebo fitness, tu existuje aj oddiel. Pre skupinové tréningy máme tam 2 sály, jedna je boxerňa, využívaná je kompletne, cez týždeň je plná. Vedľa toho aerobiková sála, kde zase väčšinou chodia dámy, rôzne bootcampy a kruhové tréningy. No a v neposlednom rade je tam zaujímavé určite aj oddelenie pre dámy, takže sme urobili také malé fitko, kde môžu chodiť len dámy, prípadne s trénerom samozrejme. Ten záverečný cieľ je taký, že Legia v plnej kráse, keď bude, tak bude stáť za to, aby sa tu oplatilo žiť.